Čus, bus, kus, kus. Máme tu naše lietadielko. Ďalšie, nové. Počkaj, nech sa volá. Myslím, že AO 192. Poprvýkrát si miniem. Má to byť nejaký ťažký stíhač. Ani nepoznám, jak funguje. To akože, že... Takže buď môžem ísť za neho a môžem ísť strieľať vpredu, alebo ak tak nechcem. Hlášení, nepřítel soustreďuje jednotky poblíž letiště. Dobre. Jak? AO 192 bolo zničené. Tiež AO 192. 192. Ale tamto už máme, takže ideme sem. Tečkom. Môžem. To môžem strieľať, lebo... Pokade. Takto vysoko môžem. OK, ako nízko sa môžem. To je to isté. OK. To si treba vždycky pozrieť. Vajno, tak to sa krásne otočíme a uvidíme. TSH2. Viem, musel som mať to lietadlo, kvôli tomu by som postúpil. Bola to úplná blbosť, ale musel som to mať tiež. Zranený. Tak to, čo sa nám nedarí. Mňa, moja večera. Dúfam, že ak vidíte pri pozeraní tohto videa, tak vám hovorím pravdu dobrú chuť. Ak nie, dúfam, že som vám nenarobil veľa chuti. Ešte vám kľudne narobím aj viacej, ak chcete. Mám normálne sladké mysli. A ešte aj so sladkým čokoládovým jogurtom. Haha. Úplne nooo. Teraz mám na to chuť aj opäť. Aha. Takže ideme. Sem, takto dole. Nižšie. Neviem, ja proste s bombardérmi vylietam príliš vysoko. Až príliš vysoko. S týmito malinkými lietadielkami. No, toto je také stredné. Takže dáva zmysel, aby som stredne letel. Ale nie, ja idem dole. Myslíš, že ma dobre dáš? Je dobre na mňa strieľať? Proti... Á, nepřítel za zády! Protivzdušné. Dobrá. Dáme to. Poprvýkrát idem s tým lietadlom, takže neočakávajte odo mňa nejaké dobré manévre, alebo čo. Vážne, poprvýkrát idem s týmto lietadlom a dokonca poprvýkrát aj idem s nejakým ťažkým strelbojerom, či jak sa volá. Netuším ani, jak sa volá. Lily! Lily ma zničilo R68.
To je to úplně začiatočnícke německé letadlo. To ta blbosť, čo je také z tých začiatočníckých úplně to najväčšie, ale najmenej obratné. To ma vedelo zničiť. Je vidno, že s tým letadlom fakt neviem. Dnes máme 25% zdrojů, nice! Počkej, jak? Hej, dává smysl. Zlobě, keby jsme ještě aj toto, tak to je 50, 75, 100. My jdeme dostat těch 50. Dobré. Nepřítel už skoro vyhrál. Přidejte! Strelkaj, strelkaj. Hlášení, blíží se pouštková fronta. Brzy nebudeme moci poskytnout žádnou podporu. Rozumíte? Přepínám. Přepínám, rozumím. Musíte zvrátit vývoj bitvy. Ne. Špatně. Netuším, ale to je prostě všetko. Já dnes viac nemám. Takisto jako včera nemám veľa času. Takže čus, bus, kus, kulu, skoro, bum.